Štvorizbový rodinný dom po rozsiahlej rekonštrukcii v obci Bzince pod Javorinou, časť Vrzávka. Stojí na rovinatom pozemku s výmerou 821 m². K domu patrí aj hospodárska budova, ktorá je napojená na elektriku aj vodu. Dom je napojený na obecný vodovod a má vlastnú studňu. Na prízemí sa nachádzajú dve izby, obývačka s kuchyňou, kúpeľňa a samostatná toaleta. Kuchyňa je plne zariadená spotrebičmi. Kúrenie je zabezpečené novým kotlom na tuhé palivo. Na poschodí sa nachádza pracovňa a viete si tu dorobiť ešte dve izby podľa vlastných predstav. Autobusová zastávka je vzdialená 70 metrov a Stará Túra, Nové Mesto nad Váhom sú vzdialené 11 kilometrov. Ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte nás kontaktovať. Tešíme sa na vás.